Španielsko. Španielsko postihla v priebehu niekoľkých dní séria ničivých búrok. 27. októbra zasiahli provinciu Almeria v regióne Andalúzia silné dažde s krúpami o priemere až 5 cm, ktoré prerážali diery v oknách aut a ničili skleníky. Nasledujúci deň svedkovia v obci Benifallo v regióne Valencia nafilmovali obrovské tornádo, ktoré vynášalo do vzduchu trosky a časti budov. Je pozoruhodné, že lievik sa otáčal v smere hodinových ručičiek, hoci na severnej pologuli sa takmer všetky tornáda otáčajú proti smeru hodinových ručičiek. A 20. októbra došlo v Španielsku k skutočnej tragédii, ktorá si vyžiadala životy najmenej 140 ľudí. V meste Chivas spadla viac ako ročná norma zrážok len za 8 hodín. To zapričinilo ničivé záplavy. Prúdy špinavej vody sa obrovskou rýchlosťou prehnali ulicami a strhávali steny domov, odpadkové kontajnery a všetko, čo im stálo v ceste. Autá, ktoré zostali v zápchách a na parkoviskách, voda poprevracala a navršila na hromady. Valencia sa ponorila do chaosu, väčšina ciest sa stala neprejaznými. Úplne sa zastavila železničná doprava. Zrušené alebo presmerované boli desiatky letov. Kvôli búrke na mori boli uzavreté prístavy. Záplavy hlásili aj mestá Murcia, Málaga a ich okolie.